Dámy a páni, dobrý deň. V máji naša filharmonická sezóna pomaly vrcholí. Chcel by som upozorniť na dva koncerty pod taktovkou nášho súčasného šéfdirigenta Emanuela Vioma. Je už verejným tajomstvom, že Emanuel Viom po 7-ročnej intenzívnej umeleckej aktivite na čelo nášho reprezentatívneho orchestra svoju misiu končí. Dvomi koncertami sa s našim filharmonickým publikom rozlúči. Na prvej dvojici koncertov uvedie diela Antona von Weberna, Karla Mariu von Webera a na záver symfonického koncertu diriguje 38. symfóniu Wolfganga Amadea Mozarta, ktorá má pod názov Pražská. Solistom koncertu bude prvý fagotista Slovenskej filharmonie Roman Mešina, ktorý odohrá práve solový part koncertu pre fagot a orchester Karla Mariu von Webera. A na úvod zaznie zriedkavo uvádzaná skladba Antona Weberna Letný Vánok, reprezentanta druhej viedenskej školy. Ako posledný koncert vo funkcii šéfdirigenta Slovenskej filharmonie Emanuel Viom zadiriguje druhú symfóniu C-moll Gustava Mahlera. Bude to pôsobivé vyvrcholenie Viomovej umeleckej aktivity a myslím, že nikto z filharmonických melomanov by si nemal tento koncert nechať ujsť. Thank you.